Vítam všetkých. Ja som ešte túto sálu takto plnú nevidel, ale to som nebol na niektorých akciách, na ktorých si myslím, že bola ešte plnšia. Máme tu štvoricu fantastických hostí, ktorí dúfam sľubujú skvelú diskusiu. Najprv by som povedal pre tých, čo ste tu prvýkrát, kde vlastne ste. Ste v inštitúte, budove menom Paralelní polis, čo je spolok, inštitút, ktorý sa zaoberá témami ako decentralizácia, sloboda, súkromie a hlavne v spojení s technológiami a s tým, čo nám v týchto smeroch prinášajú a aký je náš vzťah k štátu, k štátnej moci. K tejto diskusii a k dnešnému programu uvedie ju teda Juraj Karpíš, slovenský ekonóm, zakladateľ think tanku INES, ktorý teda zakladal spolu s ďalšími dvoma ekonomami. Jeho špecializácia je teda hlavne monetárna politika. A vyštudoval finančný manažment, pôsobil predtým na nejakých súkromných finančných inštitúciách a je členom klubu slovenských ekonomických analytikov. Ostatných hostí predstavím po tom úvode, po ktorom bude nasledovať diskusia, v ktorej dostanete priestor na otázky a k tomu vám ešte poviem trošku viac. Takže ja dám slovo Jurajovi. Ne. Tam ono? Už nás vypli. Čiže ďakujem za pozvanie, ďakujem za slovo. Ja už som tu druhýkrát, som rád, že teda ešte stále to tu funguje, teda ten Paralelní polis, že ten hlavný ho ešte nevypol. Dnes sa budeme baviť asi hlavne o peniazoch a jedným z dôvodov je aj teda, ja som rád, že jedným z dôvodov je to, že som napísal knihu o tých dnešných peniazoch, ktorá sa volá Zlé peniaze, že po česky špatné peniaze, ale ja myslím, že nemusím všetko prekladať, čo tu budeme rozprávať. Prečo som napísal tú knihu? Ja som ju napísal, pretože som mal pocit, že tá posledná kríza, ktorá už skončila, ktorá je už za nami a už nás čakajú len tie dobré časy, bola veľmi dobrou ilustráciou, keď nie všetkých, tak veľa vecí, ktoré dnes dobre nefungujú s tými dnešnými peniazmi a teda s tým finančným sektorom. A mal som pocit, že takú knihu nikto ešte zatiaľ nenapísal. A viem, že to nie je príliš skromné, ale čítal som viaceré knihy, teda aj zahraničných autorov, čítal som knihy aj libertariánov o kríze a mal som pocit, že teda nikto to nespísal tak, jak to má byť všetko pokope. Rozumejte teda aj tú teóriu, ale aj keby vedeli, že teda ako fungujú tie finančné trhy a aj nejaké rady pre obyčajných ľudí. V tejto oblasti ma trošku sklamal Detlef Schlichter, ktorý napriek tomu, že pôsobil teda vo finančnom sektore a pôsobil v jednom veľkom fonde, napísal knihu o peniazoch, ale bola podľa mňa zbytočne teoretická a príliš misesovská, teda, že napísal niečo podobné, čo Mises už napísal dávno predtým a teda bol som sklamaný. Tak som sa rozhodol, že to urobím lepšie. Či som to urobil lepšie, neviem, ale skúste to zistiť tým, že si tú knižku kúpite. Ja nemám v Čechách distribútora, teda okrem vysokej školy Cevro inštitútu. Pán profesor Šima sa odhodlal, že tá knižku bude predávať u nich v inštitúte a pár kusov som teda doniesol aj dnes tu. Je to ťažká literatúra, čiže som doniesol iba 9 kg, čiže 9 knížiek, takže kto má záujem, tak musíte byť rýchli na konci. Predávam to aj za tie bitcoiny, to bola tá podmienka. O čom je tá kniha? Ja som si zbieral ako keby z tej krízy nejaké materiály a robil som si poznámky, že o čom by to malo byť. Keď som na začiatku to začal písať, myslel som si, že to bude 200-stranová knižka, kde to všetko pomerne jasne a stručne poviem. Nakoniec
to malo 1000 normostrán, z toho som vystrihol 1/4 a teda je to o americkej finančnej kríze, potom je to o eurokríze. Je tam trošku teórie o tom, ako fungujú tie peniaze. Je tam trošku teórie o tom, ako funguje finančný trh. Potom sú tam opatrenia, ktoré sa prijali v reakcii na tú krízu. Potom je tam trošku špekulácia, dívam sa do budúcnosti, každý sa pýta tých ekonomov, ako teda, jak to bude pokračovať, čo nás čaká, tak ja tam píšem teda, čo nás čaká. Ale píšem tam teda viacero scenárov, že ja neviem, čo nás čaká, takže tam len ako píšem nejaké pravdepodobnostné rozloženie toho, čo môžeme čakať. A potom na konci, tá kniha teda, aby som vám povedal koniec, kniha nemá happy end, čiže ja viem, že niektorí ľudia nie sú ochotní čítať 500 strán knihy, keď to nemá happy end, ale táto kniha nemá happy end a preto tam v poslednej časti aspoň ľuďom hovorím, že teda, keď už si nemyslím, že sa to zlepší, tak aspoň čo by tí ľudia mali robiť s tým, ako to dnes funguje a aký je dopad toho systému na ich bežné životy a teda snažím sa tam ukázať, že čo robím ja vzhľadom na to, čo viem, že ako funguje ten dnešný systém. Ja som to písal som to ani nie pre ekonomov, lebo ja mám o ekonomoch taký trošku možno stereotypný, ale napriek tomu názor, že podľa mňa tí ekonomovia sa už nezmenia, že keď si niekto niečo myslí v 25 až 30 rokov, tak ako keby tam ten posun nie je príliš možný a preto som to písal skôr pre v úvodzovkách obyčajných ľudí, teraz nemyslím tú stranu slovenskú Matovičovú, ale takých tých ozajstných obyčajných ľudí. A preto som sa to snažil písať jazykom, ktorý by mala pochopiť aj moja teta, tak to testujte, že či ste taký chápavý ako moja teta. Snažil som sa teda to príliš ako keby teoreticky nezaobaliť a neviem, či sa mi to teda podarilo. Viac menej, keď som si predstavoval, že pre koho to píšem, tak som si predstavoval, že to píšem pre ITčkárov. Predstavil som sa si aj Vadera napríklad, že musím to napísať tak, aby to ITčkárov zabávalo, aby tomu rozumeli a aby teda im to pomohlo alebo ich to niečo nové naučilo. Prečo ITčkárov? Podľa mňa budúcnosť nášho sveta, budúcnosť našich ekonomík, našich štátov je práve v ich rukách. A ten Bitcoin je toho strašne dobrým príkladom, že Bitcoin je podľa mňa projekt ITčkára, ktorý v tom 2009 videli, jak to všetko sa to celé pokazilo, že máte tam centrálnu banku, všetkých tých chytrých finančníkov a neviem čo a zrazu tí centrálni bankári v panike pobehujú po tých chodbách, padajú im listy z rúk a nevedia, čo majú robiť a tí finančníci, jak malé deti plačú pred tým Fedom, dajte nám peniaze. A podľa mňa tí ITčkári si vravili, že Kristian, čo na to môže byť také zložité, urobiť jednu databázu, nakodiť to za víkend, spraviť banku, spraviť systém, ktorý funguje. A ten anonym, ktorý teda niekto, kto spravil Bitcoin, sa podľa mňa o to pokúsil. Je mi to strašne sympatické, ten pokus, že vyrieši tie problémy za nejakú dobu nejakým takýmto riešením. A teda, že tí ITčkári majú ten luxus toho zamýšľať sa nad takýmito vecami, ktoré zdánlivo nesúvisia s tým obyčajným životom. Zároveň majú schopnosť udržať myšlienku dlhšie než 10 až 20 sekúnd. Majú schopnosť abstraktného zmýšľania a zároveň mám pocit, že keď takto chodím diskutovať o tých peniazoch, tak často sú to práve tí ITčkári, ktorých to trápi, že to nefunguje a chcú s tým niečo robiť. Na začiatok by to mohlo... A ešte vám musím povedať vlastne, že čo tam postulujem. No, prečo sú tie peniaze dnes zlé? Ja mám ten luxus, že môžem povedať, že sú zlé peniaze, že ja nie som ekonom, teda ten akademický ekonom, že nemusím sa báť, že si pokazím povesť a teraz to dáva normatívne súdy, čo je dobre, čo je zlé, že to sa v ekonomii nerobí. A zároveň nepracujem v banke, čiže sa nemusím báť, že mi niekto vynadá, že čo to rozprávam, že ako sa nás bude dívať regulátor. Ja som teda z toho divného tretieho sektoru, ktorý je taký tretí, že je niekde medzi a preto hovorím, že peniaze sú zlé. No a zlé sú preto, že poprvé sú to peniaze s núteným obehom, že sú to monopolné peniaze s núteným obehom. Oni nás nútia, aby sme akceptovali tie peniaze. A už toto ako ekonomovi mi hovorí, že teda asi nie sú úplne optimálne. Nie? Že všade inde, keď máme nejaký monopol, tak sme zdesení, alebo ekonómovia sú zdesení, že máme tu monopol, tak to znamená, že tie statky na tom trhu nebudú tak kvalitné a tak lacné, ako by mohli byť. Preto založíme protimonopolný úrad a ten niečo tam rozbíja, niečo tam robí. Ale pri peniaze
peniazoch to tým ekonomom nejak nevadí, že teda nie sú dnešné peniaze výsledkom spotrebiteľskej voľby s možností poskytnutých súkromnými producentami, ktorí súťažia o náš záujem. Čiže to je prvá vec, že sú monopolné. Druhá vec, že nie sú na nič viazané. A teraz ja nie som nejaký goldbug alebo zlatý truhlík, alebo neviem, jak to mám preložiť. Mne je to úplne jedno, čím by mali byť kryté. Mňa skôr zaujíma to, že ako vznikajú tie nové peniaze. Či je nejak obmedzený spôsob, aký môžu tie nové peniaze vznikať. Dnes nie sú, že ak kto mi neverí, tak nech sa pozrie každý mesiac, čo robí Európska centrálna banka. Tá si vymyslí proste 60-80 miliard eur a nákupí za to dlhopisy a vymyslí si tie peniaze z ničoho. Keby to isté chceli robiť so zlatom, tak by museli zabiť polovičku pralesa, vyhubiť indiánov, otraviť rieky a stalo by ich to približne $1100 na každú ďalšiu uncu, ktorú by takto chceli získať. To je pomerne dobré obmedzenie na to, ako sa tie peniaze môžu množiť. A prečo ja nechcem, aby sa tie peniaze množili? Pretože nechcem, aby tie moje peniaze strácali hodnotu. Lebo keď sa množia a nie je to limitované, ako sa môžu množiť, tak strácajú hodnotu alebo dochádza k prerozdeleniu teda majetku spoločnosti. A ten posledný bod súvisí skôr s tým finančným sektorom, že teda ako fungujú tie dnešné banky. Dnes tie banky fungujú, ekonomia to hovorí, že na frakčný rezervách, ale to je v podstate spôsob, že teda vy keď si tam tie peniaze dáte, tak vy vlastne tej banke dávate úver, nie je to vklad. A ľudia o tom nevedia a vždy teda, keď majú podozrenie, že sa to tak deje a rozbehnú sa na tie banky, tak zistia, že tie peniaze tam nie sú. No a vtedy prichádza funkcia centrálnej banky, ktorá teda zachraňuje tie banky v tých pravidelných intervaloch a dáva im tie nové peniaze, vytvorí tie nové peniaze a zachráni tie banky, ktoré podnikajú na frakčných rezervách. No a ja tvrdím, že v tomto kontexte tá centrálna banka, tá tá štátna banka, ktorá zachraňuje tie komerčné banky, je vlastne jak sociálna poisťovňa bankárov. Že bankári vedia, že pod sebou majú sociálnu sieť v podobe centrálnej banky a preto tí výťuzi robia väčšie vylomeniny ako v prípade, keby vedeli, že nie, pod nimi nie je nič, pod nimi je bankrot, kapitalistické peklo, že keď sa nepodarí ten prepakovaný produkt na hypotekárnych cenných papieroch alebo keď sa nepodarí Goldmanovi ten obchod, tak nakoniec musia zbankrotovať. A preto vravím, že prítomnosť sociálnej poisťovne bankárov vedie k väčšiemu množstvu rizika v spoločnosti a ekonómovia vravia k neoptimálnej alokácii zdrojov. A to sa prejavuje aj tým hospodárskym cyklom, tými bublinami a podobnými efektami. Takže preto zlé peniaze a teda teraz skončím a dávam slovo Vaderovi zase. Haló. Nechal by som teraz slovo postupne ostatným hosťom. Začal by som z kraja Dominikom Stroukalom. Pre tých, čo nepoznáte Dominika, Dominik teda okrem toho, že vyštudoval dve fakulty, národohospodársku na VŠE a fakultu sociálnych vied na UK, tak je predsedom Ludwig von Mises Inštitútu Česko a Slovensko. Ludwig von Mises bol významný rakúsky ekonóm, z ktorého diela veľa teda Juraj a celá táto filozofia čerpá. Zároveň prednáša teda je doktorantom na VŠE a prednáša ekonómiu alebo ekonomické predmety na Vysokej škole finančnej a správnej. A já mu nechávám slovo. Díky. Já budu stručný, protože jsem se těšil na tu debatu, která bude následovat. Takže jenom z toho, co tady padlo a co mi tak napadalo během toho úvodního slova. Já vždycky, když učím nějaký ty předměty, o kterých mluvil Tomáš, tak mi připadá, že žijeme v úplně kouzelné době právě jako pro ekonomii a pro lidi, kteří se tímhletím zabývají. Protože když učíte nějakou makroekonomii, tak teď to najednou prostě všechno to, co jste učili, tak musíte těm studentům vždycky říct, jako takhle si to naučte, ale ono to vůbec nefunguje. Teď to prostě jako funguje nějak trošku divně. Což nutně neznamená, že máme pravdu tady v té knížce. Všude po světě v odpovědi na krizi se objevili lidi, kteří říkali, jako
pravdu má někdo jiný, pravdu má Mises, ten už tady padl. Dokonce se říkalo, že se objevili takzvaný 3M znovu, což byl Mises, Marx a Minsky. O Minském se moc nemluví, ale Marx a Mises se začali skloňovat několikanásobně víc po krizi. A tato knížka je teda výsledkem toho, jak se více skloňuje právě Mises. Ale na druhé straně určitě věřím, že v nějaký jako ještě jiný alternativní polis se baví víc o Marxovi po krizi. Každopádně dalo nám to nějakou motivaci začít znova studovat, co se vůbec děje v té ekonomice. A že když se pídíte po těch krocích, který vidíte kolem sebe, když se zapnete televizi, když se přečtete noviny, tak začnete jako cítit, že všechno se to točí kolem peněz, což není takový jako zaklínadlo jednoduchý hospodský, že za všechno můžou peníze, ale že je to systematický problém, že to je systematická věc a že ten systém peněžní, který máme, je nějakým způsobem zvláštní. A já bych souhlasil s tím, že ty peníze jsou zlý. Já jsem konec konců tamhle přinesl druhou knížku, kterou bych mohl nazvat Dobrý peníze. To je o Bitcoinu. A to je škoda, že jsem to neudělal. Ale myslím si, že by to bylo jenom pro tenhle večer asi. Takže lidi nejenom, že začali jako alternativně hledat nějaký jiný teorie, vracet se k nějakým starším teoriím, vymýšlet nový, vznikla spousta jako podle mě i dost divných teorií. Lidi začali hledat nějaké alternativní peníze. Já jsem byl nedávno v rozhlase, bavil jsem se o alternativních penězích a tam lidi mluvili o věcech, které jsem vůbec v životě neslyšel, prostě jak zkoušejí někde nějaký různý komunity, prostě vymýšlet nový peníze. Pro mě, za mě, proč ne? To je přesně to, co máme rádi na trhu, že konkurence vede k hledání nějakých lepších řešení a já se domnívám, že právě jako i Bitcoin a tady ty ostatní alternativní věci možná ukážou, a možná to ukážou, možná jsem trošku idealista, možná to ukážou i těm lidem, kteří věří v tyhle ty zlý peníze, že existuje lepší alternativa. Takže to je asi z mé strany takhle na úvod všechno a budu se těšit na debatu. Dominik, ďalším v rade je pán profesor Jozef Šíma, ktorý je rektorom súkromnej ekonomickej školy, alebo teda školy zaoberajúcej sa primárne ekonómiou Cevro Institut. Bol zároveň zakladateľom Liberálneho inštitútu kedysi blízko, ktorému ja teda verím, že mnohí iní v Čechách na Slovensku vďačia vôbec za svoj prerod v libertariána. Takže ja mu ďakujem za účasť a dávam mu slovo. Děkuji za milé představení, děkuji za pozvání a jsem opět rád tady v těch krásných prostorách. A proč jsem tady je jednak, že se rád vyhřívám tady ve odlesku slávy Juraje Karpiše, který napsal tu úžasnou knížku a trochu jsem tak patřím z toho důvodu, že já jsem se možná dlouhá léta, můžeme říct, snažil i jako překlady, které jsem dělal, popularizovat takové, co mně teď připadá jako obyčejné věci, jako je konkurence v oblasti, jako jsou třeba peníze. Zkrátka, že ti lidé, o kterých se tady mluvilo, jako je Mises a Hayek a další, tak oni na rozdíl od mnohých jiných v těch minulých dekádách se nebáli říci, že jestli se nám líbí ta svobodná volba u takových těch jakoby obyčejných věcí, že si můžeme vybrat, jaký nápoj vyrobíme a pak jestli ho vypijeme nebo nevypijeme, tak proč nemít obdobný systém, to kapitalistické peklo, i v produkci něčeho tak důležitého, jako jsou peníze. Protože ono, kdybychom měli hovořit o tom, jak jsou nebezpečné monopoly při produkování těch obyčejných věcí, tak jako můžeme si jednoduše říct, že ty věci budou ne tak kvalitní a budou drahé, ale jako ne tak kvalitní a drahý vysavač, to se dá docela dobře přežít, ale špatné peníze, které navíc jsou spolitizované, je téměř to nejhorší, co nás může potkat. Mimo jiné, já často používám jeden citát Vladimíra Iljiče Lenina a moc jiných jich neznám, který říkal, není lepší způsob, jak rozvrátit společnost, než zkazit peníze. No a my bychom si všichni měli uvědomit, že
ta monopolní produkce peněz je prostě strašně nebezpečná, protože my žijeme v době těch papírových peněz, jejich množství se může zmnožit přes noc. Všichni na to doplatíme, kromě nějaké skupinky vyvolených, která bude blízko těm, kteří mají kontrolu nad těmi tiskařskými stroji. Že inflace není nic jiného než daň, která není vidět a proto je nebezpečná. Je to daň, která je často zneužívaná, jak před chvíli zmíněný F.A. Hayek říkal, historie je jenom dlouhá sekvence inflací, které byly produkovány vládami a ve prospěch vlád. A jestliže se bojíme zneužití moci v jiných oblastech a nemáme rádi nějaké privilegované skupiny, no tak jako tady by to mělo platit ze všeho nejvíc, protože peníze prostupují jako naším životem, protože zkrátka nežijeme v barterové ekonomice, ale v ekonomice, která je peněžní. A proto, myslím, ty myšlenky by měly nejenom žít v nějakých debatách o historii myšlení, ale že by se měli objevovat lidé, tak jako to ukázal Juraj, a napsat knížku novou, která stojí v nějakém jako odkazu, nebo se nachází v odkazu těch jako minulých myslitelů, ale je psána pro normální lidi. Je psána jako v Jurajově případě jako politický thriller, kdy najednou vy vidíte, že ty debaty o penězích a bankách, jako, že to jsou skutečnosti, které by každý měl jako vědět a chápat. Právě proto, že se nás všech dotýkají a právě proto, že jsou tak nebezpečné. A najednou my v té knížce můžeme vidět díky Jurajově dobré paměti, případně asi tisícům stran poznámek, co lidé říkali před těmi 5-7 lety, ať už jsou to politici, nebo bankéři, centrální bankéři, nebo komerční bankéři, nebo nějací portfolio manažeři, a co říkají postupně, jak se ta situace jako zhoršovala, jak mění své názory. To též dělali akademici, kteří něco vyprávěli s takovou jaksi pevností nebo vírou v pevnost svého argumenty a najednou za 2 roky říkají něco jiného a za další rok zase něco jiného a zase údajně vědí, jak dál. A když to najednou čtete, tak vidíte, jak nebezpečné je dívat se jenom tak na jako včerejší noviny a nechápat, o co tady jde, jaké riziko a jaké nebezpečí skýtají papírové peníze, které vznikají z ničeho a jak nás ze své podstatě politici a mocní finančníci a bankéři tahají za nos a je prostě neuvěřitelné vidět, jak jim to jako baštíme všichni. Možná ne všichni, ale jako velká většina společnosti a jak při nějaké další krizi nebo nějakém riziku najednou máme mnohdy takovou tu tendenci jako delegovat to jako rozhodování na někoho moudrého údajně někde, který čeká a prý to snad vyřeší ale tam nikdo nikde jako chytrý jako není. Tam jsou všude lidé, kteří jsou jako napojeni na ten systém, který je prohnilý od samého počátku ze své podstaty. A myslím, že ta Jurajova kniha je opravdu v tomto výjimečná, protože my vidíme, jak moc se liší ten argument od těch lidí, co vlajou tak ve větru těch módních vln a jde jim o nějaké jako vlastní zisky, případně nějaký vlastní politický vliv. A jak silný je argument někoho, jako je Juraj, který prostě něco řekne v roce 2008 a když to čtete na začátku roku 2016, tak na tom nemusíte měnit ani písmeno. Děkuji, těším se také na debatu. Ďakujem pánovi profesorovi a teda posledným hosťom je pán Jiří Štek, ktorý je makroekonómom, ktorý pôsobil na manažerských funkciách v Bulharsku, Francúzsku a v Nemecku. Vypracovával alternatívnu koncepciu daňového a dôchodkového systému a prednáša problematiku globalizácie na Vysokej škole medzinárodných a veřejných vztahů. Ďakujem veľmi pekne a dávam slovo pánovi Štegovi. Dobrý večer, já bych chtěl také poděkovat za pozvání. Když mě sem zvali, tak jsem byl vyzván jako kultivovaný levičák
nejméně jedna polovina z tohoto výroku není pravdivá. Obrázek si uděláte sami nakonec. Mně se líbí ta přesmyčka, i když ten přívlastek dávaný penězům možná není správný, mezi českým a slovenským jazykem. Jsou ty peníze zlé nebo špatné? Ale peníze jsou jenom původně byly jakýmsi měřítkem, jakýmsi komunikačním prostředkem mezi jednotlivými členy, bych řekl, společnosti, chcete-li mezi výrobci. A postupem času, jak se nám dařilo ničit základy zdravé společnosti, základy toho, co by se dalo nazvat common sensem, to, co je postavené na zdravém rozumu, se vyskytla tato možnost dávat jim přívlastky. My se k tomu dostaneme určitě v diskuzi. Já bych jenom chtěl připomenout, že tragédie minimálně euroatlantické civilizace je v tom, že vlastně z peněz udělala něco jako jakýsi materiál. Když někdo chce něco vyrobit, tak si musí sehnat know-how, musí si sehnat materiál, musí si sehnat pracovní sílu, musí mít nápad, musí být schopný to zmanažovat. A to je obecný, platí to na celém světě. Peníze představují tak svérázný materiál s tak svérázným know-how, že vlastně výrobkem je ten zmetek, který teďko máme v euroatlantické civilizaci. Tady jsem překvapivě ve shodě s libertariánskými kolegy. Celá společnost je vlastně vychýlená z rovnováhy, ať už nerovnostmi mezi jejími jednotlivými členy nebo vrstvami, nazvíme to jakkoliv, anebo mezi faktory, mezi kterými se pohybuje. To je vlastně ekonomická rovnováha, sociální rovnováha a environmentální rovnováha. A vlastně to současné působení peněz minimálně v euroatlantické civilizaci, ale bohužel i globálně, protože žijeme v globálním světě, tuto rovnováhu, tuto trojnožku vlastně deformuje ve prospěch ekonomie, ekonomismu a značný podíl na to má i vlastně peněžní hospodaření, emise peněz, finanční trhy a tak dále, a tak dále. Tak já už nebudu dál mluvit a jdeme do diskuze. Děkuji. Tak, ja ďakujem všetkým. Len krátky úvod do tej diskusie. Máme tu bezdrátový mikrofón, ktorý bude šípak roznášať po tom, čo sa prihlásite, a teda ja ho na vás nasmerujem. Poprosím, aby otázky boli... naozaj otázkami, aby to neboli iba nejaké vaše dlhé prejavy názorov. Ak chcete prejaviť názor, tak ako jednou krátkou vetou môžete a potom druhou krátkou vetou prosím položte tú otázku a prípadne sa na začiatku každej otázky môžete, ak chcete predstaviť, samozrejme radi sa dozvieme, kto ste. A môžete otázky samozrejme adresovať na konkrétneho účastníka diskusie alebo teda panelu, alebo na všetkých. Je to na vás. Nech sa páči. Dobrý večer a ještě jednou díky za zajímavý začátek a vstup. Představím se, moje jméno Štrukel Peter ze společnosti Moped.cz a měl bych jako první nebo jeden dotaz na posledního řečníka. Jak byly zmíněné, že peníze v euroatlantické civilizaci se staly nějakým zmetkem, tak jestli je příklad z jiné než euroatlantické civilizace, kde peníze tím zmetkem nejsou, anebo jak by ten nezmetek měl vypadat? Pán Štek, nech sa páči. Já jsem úmyslně vypíchnul tu euroatlantickou civilizaci, protože v ní se veškeré zlo penězí nebo špatnost penězí velmi koncentruje, protože když jsem použil příměr, že peníze jsou materiál,
tak zrovna tak se dá říct, že peníze jsou moc. A pochopitelně tu moc se snaží kdekdo uchopit a hledá k tomu nástroje odpovídající, řekněme, úrovni vývoje té společnosti. Proto taky například finanční trhy v té euroatlantické civilizaci jsou mnohem vyspělejší, mnohem sofistikovanější, mnohem nerovnovážnější a mnohem nedokonalejší, než jsou v některých jiných oblastech, které se nepřipojili do tohoto peněžního šílenství. Bohužel ta nebo bohu dík, já vlastně nevím. Ta euroatlantická civilizace, ty ostatní civilizace, pokud bychom je rozdělili na, řekněme, východoasijskou a možná zbytek světa velmi hrubé a velmi špatné rozdělení, ale zůstaňme u něj, se za ním táhnou. Přestože Čína díky centrálním a tvrdým zásahům se snaží to eliminovat, ale tím, že přistoupila na tuto samou logiku, tak vlastně bude dříve nebo později nucená opakovat svoje chyby, anebo se přiklonit k jistému totalitarismu, který tam do jisté míry existuje. Takže abych odpověděl na vaši otázku, myslím si, že jsme historicky, respektive celý svět je historicky odsouzený k tomu, bohužel, aby opakoval stejné chyby. Neexistuje v současné době nějaká alternativa na centrální úrovni nebo na obecně existující úrovni, která by se k penězům stavěla nějakým zásadním způsobem. I ty pokusy o lokální měnu jsou komplementární k tomu existujícímu, dokonce i Bitcoin, aniž bych se ho chtěl dotknout. Děkuji. Ja sa možno rovno opýtam, či niekto z panelistov vidí tú alternatívu. Samozrejme vidím, veď som napísal o tom knihu. No na začiatku musím ale povedať, že napísal som o tom knihu, ale ja tam nepíšem, že čo sú tie dobré peniaze, že tým, že mám rád, keď sa to riešenie hľadá nejakou interakciou na trhu, tak ja nemôžem dopredu postulovať, že čo dnes sú najlepšie alebo dobré peniaze, ale hovorím, že máme aj v iných oblastiach ekonomiky pomerne overený postup, ako zistiť, že čo je dobré auto, alebo čo je dobrý dom, čo je dobrý telefón, že necháme ako tých producentov hľadať, inovovať, vylepšovať a necháme tých spotrebiteľov vyberať. A nakoniec dospejeme k niečomu, neviem, čo je ideálne. Ideálne veci hľadajú iba tí, čo hľadajú zlyhania trhu, ale niečo, čo je tak dobré, ako sa len dá a ako si vieme predstaviť. No a to isté by som aplikoval teda aj na tie peniaze, že ja neviem, či to má byť znova zlato, alebo či to má byť Bitcoin, alebo lokálna mena Živec. Napríklad na Slovensku máme lokálnu menu Živec. Možno, ja hovorím možno a nechajme, teda dovolme ľuďom vybrať si a oni teda si vyberú, čo je podľa nich ten dobrý peniaz. Ja tam mám takú skromný návrh na reformu, že ja tam dokonca nejdem tak ďaleko, že zružme FED, alebo to našu centrálnu banku, ECBčku, my máme ECBčku, vy máte ČNB. Mne úplne stačí, že také 3 veci tam mám, že poprvé nezavrite ma za to, že budem produkovať zlaté karpišové eurá, že ja poviem, ja verím tomu zlatu, podľa mňa ako má nejaký náskok, začnem vytvárať peniaze, ktoré sú kryté zlatom a začnem ich ponúkať na trhu. Nezavrite ma, zrušte alebo novelizujte zákon o Národnej banke Slovenska, paragraf 15, kde je napísané, že bankovky a mince na území Slovenska má právo vydávať iba MBSK. Druhá vec, zrušte zákon o zákonnom platidle. To znamená, aby tí ľudia, ktorí používajú moje karpišové eurá, ich mohli používať v zmluvných vzťahoch bez toho, že by sa báli, že súd nakoniec, keď teda ten zmluvný vzťah nefunguje, povie, že vyrovnanie musí byť v tých zlých peniazoch. Lebo keď toto neurobíte, tak každý rozumný podnikateľ to uzavrie rovno v tom, čo je ten spoločný, že tých najhorších možných peniazov, v akých bude ten súd. A tretia vec je, že teda zakažte tej sociálnej poisťovne bankárov zachraňovať tie banky. A podľa mňa tieto 3 veci, keby boli náplnené, tak podľa mňa tých lepších peňazí začne vznikať a dožijeme sa nejakého štandardu. Hej. Ja si myslím, že nakoniec by sa niečo utrhlo, hej, že by to neskončilo tak, že by som mal v mobile 60 rôznych druhov peňazí. Hej, že v Amerike, tým strašia niektorí ľudia, že v Amerike to tak bolo, hej, že začiatkom 19. storočia ste prišli v New Yorku do krčmy a vyťahli ste
nejaký ten dolár súkromný z nejakej tej banky a ten chudák barman musel vyťahnuť taký katalóg a listovať, že teda aký je discount toho vášho dolára voči tomu ideálnemu doláru. No podľa mňa by to tak nebolo, že podľa mňa by nakoniec by sa niečo utrhlo a mali by sme nejaký Microsoft s prepáčením v tejto spoločnosti, musím povedať, alebo nejaký iný štandard, ktorý by sa stal ako všeobecnými peniazmi. Ináč mimochodom v Amerike to bolo preto, že regulátor zakazoval bankám sa spájať, hej, a preto čím ďalej ste išli s tou bankou od tej konkrétnej banky, od tej banky, tak tým mala nižšiu hodnotu. Hej. Čiže opäť to nie je nejaká črta toho trhu, že museli mať katalógy, to proste regulátor tak zariadil. Hej. V Kanade, kde mali free banking systém, to tak nefungovalo. Ale zaujímavá ešte jedna vec od pána Šteka, že sa zhodneme presne na tom, že peniaze to sú len mierka, hej, alebo ďalšia metafora, ktorú ste použili, že teda peniaze, kto ovláda peniaze, má moc. Momentálne moja najobľúbenejšia metafora na to, čo sú peniaze, je, že sú pamäťou spoločnosti. A preto hovorím momentálne, lebo čím viac rozmýšľate o tých peniazoch, tým tam nájdete také rôzne zákutia a potom zistíte, že tomu nerozumiete, musíte zase rozmýšľať. To Friedman myslím povedal, že to je jak japonská záhrada, hej, že vyzerá to jednoducho, ale je to strašne komplikované. No ale prečo hovorím, že je to pamäť? To je jak Bitcoin, že Bitcoin je vlastne len databáza. Bitcoin nie sú nejaké peniaze, to je databáza. No a tie zlé peniaze dnes sú pamäť našej spoločnosti, kde je zapísané, kto akú časť hodnoty tej spoločnosti vlastní. A kto má moc ovládať tú pamäť, tak má obrovskú moc tej spoločnosti, lebo môže redistribuovať to všetko, čo vlastníme, všetko, čo robíme tými peniazmi. A ja vravím, že tento zázračný prsteň, jeden zázračný prsteň, ktorý ovláda všetky ostatné. Hej. Lebo keď máte tento zázračný prsteň, tak vy nemusíte čakať na to, čo poslanci schvália v parlamente, aké dane. Hej. Vy si viete dane vytlačiť. Hej. Že keď máte tento prsteň, vy sa nemusíte obávať o to, že tá vojna stojí viac, než ste si naplánovali, lebo vy viete, že si to môžete vytlačiť. Takže tento zázračný prsteň by podľa mňa nemal existovať. Hej. Že tak, jak v Pánovi prsteňov by ho mali nakoniec hodiť do tej lávy, Mali by byť množstvo malinkých zázračných prsteňov, ktoré by strašne súťažili o to, že ktorý bude ten najväčší, alebo podľa mňa by to nakoniec skončilo tak, že by to bolo to zlato, hej, že to ako keby nikto nekontroluje, koľko toho je, iba ak by teda popadali nejaké meteority, by toho bolo asi viac, ale že túto moc treba zrušiť. No ale ja sa obávam, že sa to nepodarí práve preto, že aj v tom Pánovi prsteňov to nedopadlo tak, že ten hobit s tým dobrým srdiečkom, s tými plochými chlpatými nohami prišiel tam na okraj tej sopky a hodil ten prsteň do tej lavy. Jemu ho niekto musel odkusnúť z toho prsta. Hej. Že ten glumčiak, to vy prekladáte, mu musel odkusnúť ten prsteň aj s prstom a on tam celý spadol do tej lavy. A to je pekná metafora na ten dnešný systém, že tí politici a ten finančný sektor si nedá dole ten prsteň a preto budú ako keby manipulovať tú pamäť spoločnosti, tú databázu, ktorá je obrovsky mocná v dnešnej spoločnosti. Máme ďalšiu otázku tam vľavo. Dobrý večer. Okay. Mé jméno je Luděk Slinták. Já se chci zeptat, proč se právě nezbavit tady toho systému, který v podstatě má tu moc, protože peníze jsou jenom nástroj, je to v podstatě peníze zlé nebo špatné, říct jako zbraně zlé nebo špatné. Je to otázka toho, kdo tu zbraň drží, že jo? Potom je to vlastně otázka toho na té osobě. Proč se nezbavit té v podstatě státní instituce, která drží tu moc, která má monopol na tisknutí peněz, ale ten je až druhotný, v podstatě má monopol na násilí, z kterého to potom vyplývá. A dále chci poděkovat tamhle tomu, protože pánovi, který teďka mluvil, protože ten vlastně v podstatě dost odpovídal na věci, které jsem se chtěl zeptat, takže děkuju, no. Ale zbavit se toho falešného odporu k tomu hovnu a zbavit se té moci, no. Zbavit se státu. Podle mě jediné řešení. Co k tomu máte dodat? Děkuju. Tak možno tentokrát Dominik a pan Šíma. Tady bohužel byl dřív. Tak jako bylo by to hezký, že jo? Zkus víc do mikrofonu. Já jsem nejdřív chtěl poděkovat Jurovi, že mi prozradil, jak dopadne Pán prstenů. To ještě neviděl ten konec. Jsem si pořídil škráblý DVDčko, koukal jsem to asi 3krát a nikdy jsem neviděl ten konec. A i tak to bylo dobrý. A jako bylo by to fajn, ale jako
přesně o tom mluvil Juraj, tam jako k tomu není žádná motivace, že jo. A proto aspoň teda já dneska a společně se spoustou lidí, kteří se scházejí tady v Paralelní polis, ať jsou z různých koutů, různých myšlenkových směrů, ať si myslejí o státu cokoliv, tak se nám líbí, že prostě právě třeba Bitcoin jako je hledání alternativy, ke kterému nepotřebujeme nic moc s tou centrální bankou dělat. Ono dřív nebo později se s tím nějak poperem, jo, protože aspoň já si myslím, že oni o to zájem mít budou chtít nějakým způsobem do toho šťouchat, ale teďka zatím ne. A i když do toho začnou šťouchat, tak přijde nějaká jiná alternativa a tak dál, že to je prostě hledání trošku mimo ten systém, kterýmu asi teďka začínám trošku víc fandit. A to nejenom v ohledu peněžním, ale i v jiných ohledech, jako v politickém a v takových těch problematických částech, které dneska se státem máme. Všichni, ať jsou nalevo nebo napravo, tak tuší, že máme nějaký problém s důchodama. Jako málo kdo vám řekne, to je v pohodě, jako za 100 let budou důchody fungovat stejně jako dneska. Všichni tak nějak jako trošku tuší, že jako se dějou nějaké jako divné věci ve školství, že tak, jak vzděláváme naše děti, asi není úplně košer a je úplně jedno, jestli jsou nalevo nebo napravo. A mně se právě líbí, že teď už jako nachází spousta lidí tu odvahu jít zkusit cestu někde bokem. A ne to prostě reformovat tím, že si založí politickou stranu, vstoupí jako do nějaký politické strany, dostanou se někam a zkusej to změnit, ale že si prostě jako založí někde nějakou alternativní školu nebo že si založí alternativní peníze a jdou prostě z kůží na trh. A v tom vidím docela budoucnost, takže jako zrušit centrální banku, možná to nebude ani potřeba, možná za chvíli na ní budeme koukat, budeme kolem chodit, jako protože budeme chodit do kina někde na Slováč, ale to bude tak celý a bude úplně zbytečná. Ale to je právě ono, zrušit centrální banku, ale centrální banka má ten stát, který má tu moc, že? O to jde. To si baví, ne o centrální banku, to je následek pro stát. Jestli mohu já myslím, že tady máme jako dvě úrovně toho argumentu, že jeden argument je, a to musí zajímat jako každého zájemce o jakoby fungování společnosti, říci, jestli máme nějaký důvod pro to mít instituci, jako je, a teď to může být centrální banka, nebo státní soudy, nebo regulace nájemného, nebo povinná školní docházka. No a tady máme a musíme jaksi najít principiální argument a já myslím, že argument pro státní kontrolu nad všemi těmito jako částmi lidského života, že proto žádný pořádný argument není. A druhá úroveň té debaty je, no dobře, když jakoby víme, že jsme jako daleko od toho světa, kde by jedni nedominovali nad druhými, tak se bavíme o tom, jako co s tím udělat. A já myslím, že je jako naivní se domnívat, že si tak nějak všichni sedneme, popovídáme si a odhlasujeme si zánik všech těchto jednotlivých věcí. To nikdy tak nebude právě proto, že z toho velké skupiny lidí mají prospěch. A pak to praktické řešení, ať už je druhé, či třetí, či jaké je nejlepší je, no tak není-li možná, nebo jako v nějaké budoucnosti blízké, ona jako velká systémová změna, no tak pak můžeme jako hrát a vyhrávat ty menší bitvy. Jako třeba uhájit takové věci, jako je taxislužba Uber, nebo jako je nějaké experimentování se školstvím, které probíhá mimo ten přísný státní dohled, nebo jako nenechat technologickou inovaci, jako je Bitcoin, postupně jako aby byla ovládnuta a zaregulovaná, ať už centrální bankou nebo nějakou světovou institucí, a i to malé vítězství bude prostě vítězství. Přičemž ale jako všichni chápeme, že ty věci spolu souvisí, protože v okamžiku, kdy stát má tu jako donucovací schopnost a ten monopol na použití síly, no tak jako ho bude zneužívat. Tak jako každý monopolista zneužívá té své síly. Ale to nám nebrání, jako když si uvědomíme tu praktičnost některých řešení, tak to nám nebrání na druhé straně jako vědět, že ta velká změna by byla potřeba.
Ja by som na chvíľku zareagoval, aby som obhájil ten môj takmer ľavicový pamflet, ktorý nebol dostatočne radikálny, že prečo teda tam nehovorím, že to všetko celé zrušiť. To som skúsil v 2001, keď som písal diplomovú prácu, že všetko zrušiť a nezrušili nič, tak si vravím, že to asi nebola dobrá stratégia. Tak to skúsim napísať inak. A teraz, že podľa mňa, že ako naozaj máme silného oponenta, že to sa nemôžeme tváriť, že teda je to pomerne populárny nápad, že to len nikto si doteraz nemyslel, že to treba zrušiť, my im to povieme, oni povedia fakt, preč, zrušené, hej, že je to trošku ťažšie. A teraz som sa tak zamýšľal, že čo je lepšie povedať tým ľuďom, hej, že všetko porušíme a bude tu raj na nebi, alebo povedať, že stačí nám menej, hej, nezavrite nás do basy, hej. Že za takú blbosť, že ja mám kamaráta Ďuro Hybš, som spomínal tu jeho lokálnu menu, ten živec, že on sa skoro dostal do basy za to, že tam začal pižlikať tie živce, že začal tlačiť tú lokálnu menu, nazval to lokálna mena a proste mu zavolali ľudia z tej centrálnej banky, ale toto nemôžeš robiť, že to ty vydávaš súkromné peniaze, že to musia byť ceniny, tak on sa tvári, že sú to ceniny, ale tak pomimo hovorí, že je to lokálna mena a toto je podľa mňa strašne silné, lebo jeho keby ste videli, tak vidíte, že to je dobrý človek, hej, že ako ja neviem, environmentalista, všetko sa snaží robiť dobre, hej, snaží sa zlepšiť vzdelávanie a tak a na ňom je strašne ťažko ukázať, že tento človek ako ohrozuje štát alebo že finančný sektor, že prečo mu robíte zlé, hej, že prečo chcete dať do basy za to, že on si tuto robí tie živce a snaží sa rozbehnúť ekonomiku Zaježovej, hej, čo taká úsadlosť v strede Slovenska. A toto je podľa mňa silné a preto som sa rozhodol, že nie je, že rušiť. Poďme rušiť. Poďme, že nechajte nás na pokoji. Že vytvorte nám trošku priestoru a ja verím alebo dúfam, že to je mimochodom napriek tomu, že tam nemám happy end, tak jediné, ako keby moja nádej je, že sa vytvorí niečo, čo sa otrhne, hej. A to niečo, že vytvoria ako niekto z nás, z vás, z ITčkarov alebo čo, že prídu s riešením, ktoré proste niekto nestihne zakázať, hej. To je podľa mňa jediná šanca na zmenu. A to je o mnoho pravdepodobnejšie, že sa to stane tým spôsobom malým, hej, že niekto začne niečo vymýšľať v nejakom sektore, ktorý nikoho nezaujíma, alebo v nejakej oblasti, než tým, že teda že všetci politici si zrazu uvedomia, že tá centrálna banka, veď to kazí celú tú ekonomiku, poďme to zrušiť, lebo, no a takže je to skôr strategické, než ako keby, že by som si nemyslel, že to treba zrušiť, no. Když se tady častujeme bonmotama, peníze jsou pamětí, já se obávám, že je to horší. Peníze jsou vlastně měřítkem toho, jak se naše růžová budoucnost proměňuje v temnou minulost. To se nese vlastně dějinami peněz. To byla jenom taková poznámka k tomu. Druhá věc, stát. My se s tím potýkáme na každém kroku, jenom malý příklad Evropská unie, ať si o ní myslí kdokoliv cokoliv, se zaklíná subsidiaritou a v samotném jejím základním dokumentu je toto slovo zmiňovaný jenom jednou, na 65. straně tuším. A na začátku, kdy se píše já, král belgický, což je taky svým způsobem subsidiarita. Ale chtěl bych upozornit na to, že vlastně dějiny společnosti jsou dějinama hledání rovnováhy. Jo? Teď je to vychýlený směrem, který je do značné míry nedemokratický a vytváří nerovnováhy, se kterými se ta společnost bude jenom těžko umět poradit a nevím, jak je vyřeší. A proti tomu já to hodně zvulgarizuju, anarchistický nebo velmi individualistický postoj. To v této budově nie je vulgarismus. Ne, já si myslím, ne, že by to bylo vulgární, ale že já jsem to zvulgarizoval. Ten individualistický přístup taky nemůže vlastně tu situaci vyřešit. Čili hledání jakési rovnováhy se taky line celými dějinami. A my teďka tu rovnováhu hledáme a například peníze, respektive postavení centrální banky a vliv finančních trhů na rozdělování bohatství společnosti je velmi škodlivý v současné době. Na tom se asi bezesporu shodneme. Děkuji. Tak to byla jedna otázka.
Dobrý večer. Ja by som nadviazal na Juraja Karpiša a chcel by som sa opýtať, alebo nadviazať na konkrétnu vec. Tá druhá vec, prvá bola, nedajte ma do basy za to, že budem tisknúť vlastné peníze, a druhá bola teda, že ten podnikateľ si vypýta za svoje tovary a služby niečo iné. No a tu sa stala taká super vec. V paralelní poli si nekúpite pivo za české koruny. A možno to nie je otázka na nikoho z panelistov, ale možno na Tomáša. Romantic mi vravel, že bol úplne strašne nešťastný, že nebola žiadna konfrontácia s úradmi, že neprišli sem a nezavreli to tu. Jak je to možné? Alebo prišli a porozprávali sa, alebo čo sa stalo? Možno, aby som ešte rozdelil, alebo teda rozlišil tieto dve veci, že teda paralelný polis pýta za svoje tovary a služby bitcoiny, a možno ten živec na Slovensku, nie som si istý, či je to tak, že skrátka tam to nie je v tom zmysle, ako by ten podnikateľ pýta a berie iba tú menu, ale že on, ten pán Hipš, sa snaží, aby ľudia tým platili. Je to tak? Alebo, lebo ak by to tak bolo, tak vtedy by to bolo ešte v pohode, keď sa zákazník tu v Prahe rozhodne platiť eurami v bile, tak je to OK a nepôjde to za to do basy nikto. Ale ak by možno tá bila začala pýtať len doláre, alebo, ja neviem, bitcoiny, tak asi do väzenia pôjde, no. Tak asi to je taká otázka, že teda, jak je to možné, že tu sa to prepieklo v úvodzovkách. Ďakujem. Tak ja za ten polis, ak si môžem dovoliť odpovedať, je asi odpoveď, že oni netušia. Oni, ako podľa mňa, keby sem prišli, tak ako by im to vyrobilo tak strašne veľa práce a premýšľania, že ako čo s tým, že radšej ako to vzdávajú. Takže to je ako taká Romanová, moja aj mnohých ďalších teória. A ja by som to tak tomu rozdielu medzi tým našim prístupom a tým v tých, jak sa to tam volá? Záježovej nechali Juraja. Ja som Ďurovi Hipšovi trošku krivdil, lebo oni to nepoužívajú len v Záježove, aj vo Zvolenie a v Bratislave, že teda ono to má širší trh. Ale teraz je to momentálne, je to vlastne, je to euro, hej, lebo je to cenina, ktorá sa vymieňa, je naviazaná na euro 1:1, čiže to vôbec nie je lokálna mena, je to nejaký, skôr ja by som to definoval ako marketingový nástroj na nejakú akože podporu niektorých konkrétnych podnikov, ale my sme sa nepochopili, že mne nevadí ani to, my môžeme používať, že ja vám môžem zaplatiť stoličkou, hej, a nikto nepôjde do basy. Do basy ale pôjdem, keď ja začnem tlačiť bankovky, ktoré poviem, že sú kryté stoličkou, a tie začnem ako keby dávať do obehu, hej. To, na tom sa zhodneme. A teraz, predtým som asi mumlal, alebo som to nepovedal dostatočne zrozumiteľné s tým zákonným platidlom, ale v podstate, keby sme boli, ako túto zaplatíte bitcoinom a nič sa nedieje, lebo niekto dá bitcoin za kávu a dostane kávu hotovo, hej, že ako žiaden vzťah tam nie je ako zmluvný, prebehol, v momente je to preč. Ale keď podnikáte a máte dodávateľov, odberateľov a uzatvárate nejakú zmluvu, hej, a neprebehne to plnenie, hej, ktoré ste tam zmluvne ako dohody, tak idete na súd, hej. A čo ja chcem, že aby súd, ten štátny súd, to by mohol zvládnuť, hej, neviem, že veľa vecí nezvláda, ale toto by mohol zvládnuť, že aby vymáhal ten záväzok v tom, v čom bola zmluva uzatvorená, hej. A toto je ten kľúčový bod, lebo samozrejme, že ja keď som podnikateľ a aj si poviem, že uzavriem tú zmluvu v dobrých peniazoch, v úvodzovkách dobrých, ale viem, že ten súd, keď prídu problémy, mi nakoniec dá zlé peniaze, hej, tak ja to rovno uzatvorím v tých zlých peniazoch, lebo nebudem si zbytočne ako keby tam dávať riziko do tej zmluvy, ktoré sa môže správať rôznym spôsobom, hej. A toto je ako je to taká technická vec, taká drobnosť, ale bez toho, podľa mňa, žiadne peniaze nevytlačia tie zlé, lebo sa budú používať tie najhoršie peniaze, ktoré existujú, hej. Tak máme vzadu nějakou otázku? Dobrý den, tady zazněla informace ohledně konkurence peněz. Já bych se chtěl zeptat na jednu věc. V podstatě předchůdce peněz, to znamená zlato. Chtěl bych znát názor, jak si to rozdělíte, nechám na vás, na zlato jako platidlo, na komoditu, z které v podstatě peníze vznikly. Jestli v dnešní době ta úloha zlata
je, řekněme, přeceňovaná, podceňovaná, jestli je to spekulativní komodita, nebo jestli má nějaký smysl vůbec o zlatě jako o platidle v případě třeba i krize uvažovat nebo ne? Tak poďme asi z kraja, Dominik. Tak já jsem byl goldbug do té doby, než jsem objevil Bitcoin. Ale pořád je spousta lidí, kteří na tom byli stejně jako já, myslí si, že nějakým způsobem se tady ty věci dají propojit. A technické řešení zatím nějaký rozumný jsem neviděl, ale myslím si, že to asi bude. Každopádně, co se zlata týče, já si pořád myslím, že je velká šance, že pokud by se stalo to, co říká Juraj, tak by asi zlato bylo jako první, k čemu by, po čem by lidi přirozeně sáhli. A myslím si, jako samozřejmě na to nikdo nemáme žádný data, je to jenom můj názor, ale myslím si, že jako lidi by nesáhli po Bitcoinu. Asi to zlato by bylo přirozenější. Jsme se bavili, je to tak rok zpátky, jsme se bavili právě na Vysoké škole Cevro Institut s viceguvernérem České národní banky, který říkal, že se domnívá, taky na to nemáme data, že kdybychom si udělali nějakou anketu mezi lidmi, kolik z nich si myslí, že dokonce jsou peníze dnešní krytý zlatem, takže bychom se hodně divili, kolik desítek procent by to bylo. Takže mně připadá, že po zlatě by šáhli přirozeně, protože si pořád možná myslí, že někde tam prostě to zlato, oni to tak nějak možná jako slyšejí někde, že to zlato někde v té centrální bance nějaký je, takže ty peníze jsou asi nějak krytý zlatem. Takže já si myslím, že to zlato by byla přirozená odpověď. No. To ja poviem ešte niečo k tomu zlatu, môžem. Treba ho nakupovať, nakupujte. Nie, to bola sranda, nekupujte, predávajte. Zlato nebolo prvé, ako prvé peniaze neboli zlato, hej, že ináč to, neviem, prvé peniaze bol napríklad dobytok a pšenica, hej, že ono, to zlato vstúpilo až trošku neskôr, ale je pravda, že ja to tiež v tej knižke to píšem, že ako keby zlato vyhralo ten niekoľko tisíc rokov trvajúci tender na ideálne peniaze. Hej. A teraz zlato a striebro. A to nie je náhoda, že ono tie chemické vlastnosti tých prvkov to predurčujú k tomu, aby to bolo peniaze. Lebo Richard Thaler, ako ten známy behaviorálny ekonóm, ako tak trošku dal taký snarky poznámku, že tak akože cez zuby predsedil, že keď to máme naviazať na zlato, ten dolár, to môžeme rovno na Bordeaux 1985 naviazať. Hej? A že prečo nie na Bordeaux a prečo na zlato? No, existuje asi 1500 dôvodov, 150 som spísal do tej knižky. Napríklad to, že keď si zabudnete zlatú mincu v aute, napríklad v Čaci a je minus 30 vonku, tak nemáte problém. Ale keď si zabudnete Bordeaux 1985 v aute a je minus 30, tak máte problém. Hej? A existuje 1000 ďalších dôvodov, ale proste tí ľudia vedeli, čo robili, keď ako si vyberali to zlato. No a dnes zlato, že čo teda je v tom systéme, no je okrem toho, že zlým svedomím centrálnych bankárov, tak stále má monetárnu funkciu. Ja som napísal taký pamflet, taký úradník z ministerstva financií sa na ňom smial, že pamflet, že úloha zlata v dnešnom monetárnom systéme, že dnes zlato nie je peniazmi, musím niektorých sklamať, lebo tu sú určite zlatí truhlici a teda ja by som rád povedal, že zlato je dnes peniazmi. Nie je, hej. Pozrite sa video takého Američana, čo sa snaží za uncovú mincu. Najprv to sa snaží vymeniť za $20 a tomu nejde, potom sa to snaží vymeniť za čokoládu a tiež neúspeje. Takže ako dnes zlato nie je všeobecne akceptovaným prostriedkom výmeny. Čiže nie je zlato peniaze, ale v tom finančnom systéme má extrémne dôležitú finančnú funkciu, stále má monetárnu funkciu, ako keby tie hedžové fondy, centrálne banky, poisťovne, dôchodkové správcovské spoločnosti ho nekupujú preto, že sa dobre používa na zuby a dobre vodí elektrínu, ale pretože má monetárnu funkciu. Zlato je v súčasnosti, a to je exaktná vec, že zlato je 1/4 najlikvidnejšie aktívum. Že keď sa pozrite na objem zobchodovaný zlata denne, tak je to 4. Že prvé sú americké dlhopisy, druhé sú, myslím, že dolár ako taký, že menové páry, tretie neviem aký dlhopis a 4. zlato. Takže zlato sa stále používa v tom monetárnom systéme, akurát nie pre obyčajných ľudí. Že obyčajní ľudia si myslia, že fuj, zlato, to majú Rusi v ústach a je to nechutné. Já bych na to stručně navázal na tu poslední myšlenku o těch obyčejných lidech a zlatu, protože to, proč zlato bylo penězi v minulosti z velké části bylo odvozeno od toho, že bylo v kapsách
a případně sejfech obyčejných lidí. A dnes už to tomu tak není. A myslím, že jako důležitá jako reformní změna je odstátnit to zlato. My jsme měli před přelomem tisíciletí tady v Praze jednoho lehce osvíceného amerického centrálního bankéře Jerryho Jordana, který byl šéfem clevelandského Fedu. A on říkal, jako, že kdyby bylo podle něj, tak uspořádá takovou oslavu tisíciletí. V té době bylo v držení amerického Fedu něco jako 250 milionů trojských uncí zlata a počet obyvatel byl 250 milionů. Tak říkal, co jako opravit tu historickou křivdu, kdy na začátku 30. let bylo zlato znárodněno a přesunulo se právě z kapes lidí do sejfů americké centrální banky. Dejme jim to zlato zpátky. Dejme každému jako dárek k novému tisíciletí 1 unci zlata a řekněme tak, lidé, tady máte zlato zpátky a naložte s ním, jak chcete. Najednou bychom viděli, jak začnou vznikat zlaté depozitáře, jak najednou vznikne pravděpodobně nějaká měna, která bude zlatem krytá. Tím by vznikla konkurence k tomu papírovému zlatému dolaru. Najednou bychom viděli kurz, jak se vyvíjí a viděli bychom lépe než možná dnes, jak se papírové peníze znehodnocují. Zkrátka jako přesunout peníze z těch sejfů bank a centrálních bank zpátky lidem jako je nutný krok k tomu, aby to zlato vůbec, jako aby to připadalo v úvahu, že se zase může stát penězi. Jednou z nejdůležitějších vlastností zlata dlouhou dobu bylo to, že bylo prakticky neužitečné. Nedalo se s tím nedalo se jíst, nedalo se s tím vařit, nedalo se z toho prakticky nic vyrobit a toho vytlačilo do jisté míry, včetně té omezené dostupnosti do úrovni do té oblasti všeobecného ekvivalentu, plus těch 1500 nejméně dalších vlastností, jako například, že nemrzne. Čili já si myslím, že se zlato fenomizuje. To, že v současné době je likvidní, není výraz toho, že by mělo skutečně nějakou hodnotu, ale je to výrazná porucha, která spíš svědčí o tom, že ty peníze a vůbec měnová nebo nerad to říkám, ale emisní politika centrálních bank je vlastně škodlivá. Já to teďko nechci dál rozvíjet, možná se k tomu dostaneme. Ale ještě se vrátím k tomu, co jsou vlastně peníze. Myslím si, že bychom se měli odpovědět na tu otázku. Těch teorií je nekonečně mnoho, ale kdybych to velmi měl zkoncentrovat, tak podle mého názoru peníze jsou slib. Někdo vám něco slibuje. Nějaký stát, nějaký orgán, nějaká organizace a vy s nějakou mírou důvěry anebo z donucení ten slib přijímáte s nadějí, že budete moct svoje potřeby uspokojit tím, že uspokojíte potřeby někoho jiného, což je princip trhu. A ta těžká deformace těch zlejch peněz, který teď se pohybují po světě, vlastně ten slib znehodnocuje a působí velmi negativně vlastně na celou společnost. Já jsem nějak se rozmluvil, já jsem dlouho ženatý, takže moc mluvím. Zdá sa, že ja hovorím ešte viac, a to ani som ženatý. Ja by som zareagoval, lebo to je podľa mňa zaujímavá vec, ste povedali, že zlato je bublina, že je to porucha, ale je to pomerne stabilná porucha, výrazne stabilnejšia než tie poruchy v podobe amerických dolárov alebo eurách, alebo neviem čo. Čiže, a ja to aj píšem v tej knihe, že zlato je bublina. Pozrime sa pravde do očí, že keby sme mali zlato hodnotiť na základe toho, že jeho hodnoty v priemyselnom použití, v nemonetárnom použití, nemonetárny dopyt, tak by asi nestalo $1100, ale je to bublina, ktorá trvá 1000 ročia. Hej. Každé peniaze sú bublina, hej, vo svojej podstate. Ale vaša úloha nie je nájsť peniaze, ktoré nie sú bublinou, lebo to nie sú peniaze. Vaša úloha je nájsť najlepšie peniaze, hej, tú najstabilnejšiu bublinu.
A preto sa napríklad milí aj Warren Buffett, že je to drsné, keď Karpiš hovorí, že sa milí Warren Buffett, ale Warren Buffett mal takú, že ako trošku kýdal na to zlato, že hovoril, že radšej než by dal peniaze do zlata, tak si kúpi farmu alebo si kúpi akcie. Ale to je falošná dilema, že otázka nie je, že či si kúpi investíciu alebo zlato, lebo samozrejme investícia prináša pravidelný výnos, aj aktívum generuje príjmy, ale či si kúpi zlato alebo americký dolár. A to je niečo úplne iné, že keď kupujeme zlato, tak sa rozhodujeme, že len akú formu budú mať naše peniaze. A preto, ja som si tam robil vtipky, kupujte, predávajte, tak aspoň niečo praktické poviem, lebo som hovoril, že tam je aj praktická časť. Tak ja hovorím, že tezaurujte, že to robili vaši starí rodičia, vaši ešte tezaurovali. Oni ešte vedeli, že čo to je. Že starí rodičia vedeli, že tie zlaté mince majú a držia si svoju hodnotu a preto ich sťahovali z obehu. Že boli strieborné mince a zlaté mince a tie zlaté mince to boli takzvané obchodné mince, tie sa sťahovali z obehu a používali sa buď tie menej kvalitné, alebo tie strieborné mince, alebo bankovky. A preto ja hovorím, že teda každý by mal mať nejakú hotovostnú rezervu, teda rezervu v peniazoch, nie všetko musíte mať v investíciách, nie všetko musíte mať v rodine a v deťoch, ale aj nejakú hotovostnú rezervu a časť tej hotovostnej rezervy by pravdepodobne mala byť aj v zlate. Že tá jedna forma tých peňazí by malo byť aj zlato. Ďalšia vec, čo ste spomínali, že peniaze je viera, že teda, ale to je presne to, že zlato je peniazmi pre neveriacich, hej. Uvedomte si to, že keď ja vám zaplatím eurom, alebo vy mne zaplatíte za tú knižku tými vašimi českými korunami, tak ja musím veriť, že ten český štát bude aj zajtra existovať, po prvé. A po druhé, musím veriť, že teda tá vaša vláda to nejak nezhumpluje do zajtra tak, že teda ja budem mať namiesto 400 českých, mimochodom výhodná cena 400 českých korun. Normálne iba v bitcoinoch. Maloobchodná je 480, ale musím veriť, že to zajtra bude mať hodnotu 400, približne 400 eur. Zlato, vy nepotrebujete žiadnu vieru. Tam nie je žiadna tretia strana, na ktorú sa musíte spoliehať. Proste prebehne obchod, viete, že ste dostali koľko gramov, bez ohľadu na to, že kto je pri vláde, kto vyhral voľby, či sú fiškálne zodpovední alebo nie. Čiže preto sú peniaze, teda zlato sú peniazmi pre neveriacich. A ešte jeden taký funny fact, že keď si pozrite, že všetko zlato na svete, a teraz to už fakt vyzerá, že som zlatý truhlík, ale ja nie som zlatý truhlík, že teda to približne vychádza na jedného človeka niekde okolo 0,9 unce, že čiže to, čo vychádzalo na tých Američanov, tak celkom zábavne sedí na celý svet. Ja by som ešte, ak môžem, sa pridal k panelistom a evidujem vás, tam je jedna otázka potom. Tak k tej stabilite vlastne, ktorú aj Juraj spomínal, kto vie, koľko pred 100 rokmi stál Ford Model T? Bolo to zhruba 22 uncí zlata, čo je zhruba cena, za ktorú si dnes kúpite auto rovnakej triedy, sa dá povedať od Fordu Ford Focus, alebo možno dokonca aj Mondeo v nejakej úplne základnej výbave. Takže ak centrálni bankári majú za tú úlohu cenovú stabilitu, tak to môžu rovno zabaliť, lebo ako existuje tu niečo po tisícky rokov, čo túto funkciu nejakým záhadným spôsobom plní úplne samo. Otázka. Dobrý večer. My sa tu teda dneska bavíme o nejakých hľadaniach nejakých riešení alebo alternatív, ale ja mám takú kacírskú tézu, že v ceste nám stojí snaha prebrať zodpovednosť. Možno si aj vy myslíte, že máte tú schopnosť prebrať zodpovednosť za svoje činy, alebo za to, ako fungujete ekonomicky, alebo akokoľvek, alebo že tých 7,5 miliardy ľudí na planéte to dokáže, ale ja myslím, že nie. A preto je tu práve ten model. Pretože možno, že poviete, že OK, ja by som to dokázal, zvládal by som veci, prebral by som zodpovednosť, ale teraz za nás preberá tú zodpovednosť štát, alebo akýkoľvek ten monetizačný model, alebo niečo také. A to nejde odstrániť, lebo spoločnosť podľa mňa a ľudia, väčšina sveta úplne zdegenerovala. Keby ste im dali tú slobodu, tú schopnosť robiť veci, tak podľa mňa by to jednoducho padlo. Možno nebudete súhlasiť, väčšina z vás si myslí, že by to zvládala a ja myslím, že nie. Čiže otázka je,
Otázka je, že čo si teda naši panelisti o tom myslia. Zvládli by to teda tí ľudia, keby nemali tú autoritu, tú kontrolu toho, kto by emitoval tú menu alebo niečo také? Ďakujem, možno začneme. Já si mohu první reakci. Víte, v situaci, kdy my dnes žijeme ve velmi spolitizovaném světě s tou ohromnou mocí nejrůznějších vládních orgánů, tak si musíme uvědomit, že ti lidé se do těch privilegovaných pozic dostávají a typicky se tam dneska dostávají nějakým hlasováním. Čili jestliže vy vyjdete z předpokladu, že většina světa je degenerovaná, tak já bych to jenom jako rozvinul tu myšlenku a začínám přemýšlet o tom, koho asi zvolí ty zdegenerovaní lidé do těch privilegovaných pozic. A já prostě si neumím představit, jak z takového zadání my dostaneme nějaké ty moudré a odpovědné, kteří pak na tu většinu těch zdegenerovaných budou zpětně dohlížet. Já myslím, že je to přesně naopak, že v okamžiku, kdy my víme, že mezi námi jsou lidé, kteří nejsou dobří, jde jim o moc, nemají jaksi zdravý ústudek, tak o to více bychom se měli bát nějakých privilegovaných pozic, aby se nám nějaký takový člověk do té pozice nedostal, protože pak už proti němu nemáme vůbec žádnou obranu. Já bych se ještě vrátil k tomu zlatu. Archimedes když si řekl, dejte mi pevný bod ve vesmíru a pohnu vám země koulí. A to zlato a jeho hodnota a síla jakéhosi přístavu je stejně iluzorní jako onen pevný bod. K této vaší otázce myslím si, že do jisté míry máte pravdu v tom, že jsme se dostali do stádia, kdy ta naše společnost je zdegenerovaná. Vracím se k té tezi o rovnováze. My nejsme schopni najít rovnováhu a budu souhlasit s profesorem Šímou, že současný demokratický systém, já jsem typoval, že nám bude trvat 42 minut, než se dostaneme k demokracii, ono to trvalo trošku díl. Současný demokratický systém není schopný vygenerovat racionálně, přiměřeně, pragmaticky, osvíceně, dejme tomu jakýkoliv takový pozitivní přívlastek, není schopná vygenerovat takové elity. Vidíme to na každém kroku a pro mě jako zaníceného levičáka tedy je právě globalizace vrcholem této tendence. A my se musíme vrátit zpátky na naší cestě, musíme se dostat k tomu, aby ty nejnižší součásti té společnosti, to jsme my lidé, dostali zpátky odpovídající díl moci. A všechno to se koncentruje nejenom v penězích, ale v těch penězích to je hodně koncentrované. My jsme se ještě nedostali k tomu, jak vypadá měnová emise, jak je regulovaná, možná se k tomu ani nedostaneme. Ale ta je teďko tak složitá, jako když si prostě někdo vytisk peníze a řekl, tohle to jsou peníze, teďka máte 10, 20, 30 kritérií, ve kterých je outsourcovaný na trh, a tam se vám asi nebudu líbit, to vydávání těch peněz a následky toho vydávání těch neefektivních peněz a neefektivního nakládání s penězi potom neseme zase my všichni. Čili vraťme si trošku té zprávy. Musíme hledat rovnováhu. Nemůžeme říct, že všichni jsou zdegenerovaní. Musíme říct, že jakákoliv centralizace vede k jisté degeneraci, protože znásilňuje do jisté míry členy té společnosti. A my jsme to prostě přehnali a navíc jsme to ještě dali do šílené ruky trhu. Teďka jsem teda zadráždil. Pardon? Já jsem neslyšel? Já bych požádal hosty, platí takový pravidlo, že mluví, kdo má mikrofon. Pokud chcete položit otázku, tak zvedněte ruku, já vám ho přinesu. Děkuju. No, já bych vám třeba přinesl.
Môžem ešte, lebo ja som s tým Archimedom pevný bod, že ako keby ste čítali moju knižku, presne to tam píšem, že zlato je to najbližšie, čo má k pevnému bodu v tom ekonomickom svete, že, a to cez 1000 ročia, že ja nehovorím, že môžeme mať niečo dokonalé, že dokonalý pevný bod, ale keď sa pozrete na tú stabilitu toho zlata, že jeho hodnoty voči zvyšku ekonomiky, tak je to naozaj úžasné, že Vader tu spomínal to s tým Fordom, ale to sa dá, či je to basa whisky, či je to na mieru šitý oblek, či je to plat, keď sa pozrite na plat rímskeho vojaka približne rovnakého ranku, ako je v súčasnosti seržant americkej armády a prepočítate to, tak to vychádza podobne. Takže to zlato je veľmi blízko tomu pevnému bodu. A teraz, že mám nejaké dôkazy? No mám. Keď sa pozrite napríklad na to, čo sa začalo diať na dlhopisových trhoch, odkedy centrálne banky sa začali snažiť o stabilitu cenovú, tak badať, že vymizli 30 a viac ročné dlhopisy, firemné dlhopisy, nehovorím štátne dlhopisy, to je úplne iný príbeh, ale 30 a viac ročné firemné dlhopisy. Prečo vymizli? Lebo sa tá stabilita stratila. Zrazu si nikto nemohol byť istý, akú hodnotu bude mať jedna peňažná jednotka o 30 rokov. Lebo síce tá centrálna banka stabilizuje tú volatilitu v krátkodobom horizonte, ale znehodnocuje to. A to znamená, že keď to pustíte 30 rokov, tak vy neviete, či $101 budete mať reálne $0,5, 1/10 alebo 0,8. A keď boli zlaté peniaze alebo niečo, čo bolo naviazané na zlato, tak si podniky dovolili vydávať dlhopisy, lebo vedeli, že za 100 rokov sa tá cenová hladina nepohla, alebo sa pohla minimálne. A to je presne, že keď sa spýtate, staviate dom a môžete si vybrať 2 metre. Jeden, ktorý sa tá hodnota toho centimetra neustále zmenšuje o 2 mm, alebo jeden, kde to trošku fluktuje, ale viete, že to bude 30 alebo 50 alebo 100 rokov stabilné, tak ktorý si vyberete. A ja hovorím, že vyberme si radšej ten zlatý meter, že nie je to dokonalé, vyzerá to divne, keď máte rady žltikov, ale funguje to výrazne lepšie a máme dôkazy, že to funguje lepšie, než to funguje dnes. Že to keď si pozriete volatilitu tých cien, tak je to tak. A ešte k tým zdegenerovaným, že to nie je tak, že my rozhodujeme dobre za tých v úvodzovkách zdegenerovaných. Neviem, či sa tam mám zaradiť alebo nie, ale že to je presne naopak. My ich zneužívame. Že, ja neviem, či si to pamätáte, čo sa dialo počas finančnej krízy, ale považujete tých pánov z Goldman Sachs za zdegenerovaných, tých ako riadicích pracovníkov? No podľa mňa sú dosť chytrí a oni použili systém na to, aby zbohatli na úkor tých v úvodzovkách zdegenerovaných. Hej. Či ja vravím, že keď tu existuje ten zázračný prsteň, tak sa ho zmocnia tí najchytrejší, alebo tí najväčšie svine s prepáčením, alebo tí najbohatší a oni ho budú používať vo svoj prospech, nie v prospech ľudu. Tam nikto nerobí v prospech ľudu. Akože, keď si pozrite na tie úverové obchody, ktoré spravil Fed po začiatku finančnej krízy, to nešlo do nemocníc, alebo na charitu, alebo na nejakému krachujúcemu priemyselnému podniku. Hej. Si zoberte zoznam ľudí, ktorí dostali úvery zadarmo, vtedy z toho diskontného okna. To boli boháči, to bola žena majiteľa hedžového fondu na to, aby si kúpila ďalší dom za $24 miliónov. Hej. Takže to není, že máme tu niečo, čím ako korigujeme rozhodnutia tých hlúpych malých ľudí. Hej. To je presne naopak. Máme tu niečo, čím umožňujeme tým pár chytrým a mocným načrieť z vrecka malých ľudí, ktorí nevedia, čo tie peniaze vlastne sú, ako fungujú. Hej. Ktorí si myslia, že tie zlé peniaze musia byť niečím kryté. Hej. Teraz neviem, či zlatom alebo čím. Hej. Takže podľa mňa je to presne naopak, ako vravíte. A jenom krátce, abych se taky odkopal, že jsem, jak to říkáš, bitcoinový truhlík. Tak my tady právě jako teďka zažíváme nejenom v Polis, ale všude, kde se Bitcoin používá, tak zažíváme takový hezký experiment právě s tím, jak, já nevím, jestli zdegenerovaný, jste to snad ani neřekl, my to teď právě opakujeme, ale hloupí lidi, jako jsem já, jak používají měnu, která je plně založená na vlastní zodpovědnosti, kde já mám uložený peníze na svém počítači, ve svém telefonu, který už se mi podařilo ztratit s těma bitcoinama a teď jsem najednou zjistil, že si nepamatuju heslo prostě. A já jsem ještě musel odjet na měsíc na dovolenou bez internetu a celou dobu mě trápilo, jestli se vrátím ke svým bitcoinům. Já jsem prostě hloupý, jednoduchý člověk, který má jako heslo strašně jednoduchý a něco jako naši premiéři. A já prostě
jsem čekal, až se objeví někdo a ten člověk se objevil poměrně rychle, jako v době, kdy ještě Bitcoin nepoužívá prakticky nikdo, tak tady v Čechách že se objevil člověk, který, nebo jako skupina lidí, kteří dokázali vymyslet řešení, technické řešení, kde já nemám strach o své vlastní bitcoiny. A to se dělo i historicky. Historicky prostě lidi nechtěli používat zlato, takže by ho nosili někde v pytlíku a báli se o to, že je někdo okrade. Prostě to je podnikatelská příležitost, to, že lidi jsou líní, tak jako já jsem línej, to, že lidi prostě si nepamatujou, to, že lidi prostě nechtějí mít tu zodpovědnost, tak je podnikatelská příležitost pro další lidi, aby s tím něco udělali. A historicky se to takhle dělo, proto vznikly banky, proto vznikly jako další instituce, proto nám tady z Bitcoinu vznikl Trezor a tak dál. Takže já to nevidím jako problém, já to vidím jako velkou příležitost pro spoustu lidí vylepšit ten systém. Dobre, ja dám teraz priestor na posledné 4 otázky, ktoré ale by som prosil, aby boli už adresované konkrétnemu diskutujúcemu, aby sme to trošku skrátili, lebo už sa nám to ako predlžuje, takže aktuálne mikrofón tam na kraji. Takže dobrý večer. Otázka na pana Karpiše teda. Co v případě, když umožníme vydávat peníze nejenom centrálním bankám, co zabrání situaci, kterou jste popisoval sám v úvodu s tím newyorským barem, kde se muselo složitě konvertovat, kolik jakýho dolaru vlastně stojí pivo? No práve toho scenáru sa neobávam, pretože to, že to tak fungovalo, bol dôsledok jednej inej regulácie, štátnej regulácie, ktorú si vylobovali poľnohospodári Spojených štátov amerických, ktorí zabránili tomu, aby banky z rôznych štátov sa mohli spájať. Že oni chceli regionalizované banky, lebo regionalizované banky nemohli robiť syndikované úvery priemyslu a preto bolo viac peňazí pre poľnohospodárov. No ale vy keď máte regionalizované banky, tak tie banky ako keby nemôžu za vás niesť to riziko toho znehodnotenia tých bankoviek. Že keď sa pozrieme na to, čo sa dialo v Kanade, kde nemali takú reguláciu, tak tam niečo takéto nebolo. Že mali súkromnú emisiu tých peňazí, čo znamená, že banky súkromné vydávali tie peniaze, ale tie peniaze boli plus minus okolo pár, hej, že stáli rovnako. Čiže ja sa toho scenáru, keď sa nestane nejaká hlúpa regulácia, tak nebojím. Že podľa mňa ten trh to vyriešia. Opäť, že ja keď si pozriem telefón, tak mám tam 80 aplikácií. Aj keby sme mali mať 80 mien, tak verím tomu, že nejaký na zisk zameraný Rus spraví aplikáciu, ktorá to okamžite prepočíta a ja proste ani nebudem vedieť, akou menou platím a všetko to pôjde samo. Čiže kým dospejeme k tomu štandardu, ja nakoniec si myslím, že naozaj jedny peniaze by zvíťazili, hej, a tie by ovládli trh, tak ak zvíťazil jeden telefón plus minus, ale že nie je dôležité trhový podiel, čo sa týka teda monopolu, ale je dôležité aby bol otvorený vstup, hej, že nikto s veľkým trhovým podielom to nebude výrazne zneužívať, kým je otvorený vstup. A takto by podľa mňa dopadli peniaze, že nakoniec by sme mali nejaký jeden veľký štandard a doplnkové nejaké alternatívy, ale nebojím sa toho, že by to bola ako keby nejaký obrovský vesmír rôznych vecí. Dobrý večer. Já mám otázku na pana Juraje. Já jsem teda nečet vaši knihu, ale mám takovou praktickou otázku. Vy jste sám potvrdil, že tou cestou zevnitř změnit to tak, jako aby sám třeba Babiš řekl, jo, četl jsem vaši knihu, aha, takhle to je. To neudělají, protože to neudělají ani ty privilegovaný lidi, protože to je úplně poslední, co oni chtějí udělat, aby změnili to, jak jim to funguje a vydělává peníze. Takže první otázka je, jestli sám vidíte nějakou tu cestu zevnitř, jak to v vozovkách prodat těm lidem, který a priori já si myslím, že vůbec netuší, že nějaký problém tady s tím a říct jim, zrušíme peníze, aby jsme vám nemohli tak lehce dávat ty dávky, to je poslední, co oni budou volit. A druhá otázka je teda, jestli mi na to odpovíte, tak jak jsem si myslel, ta cesta zvenku, jak jste říkal, třeba právě to, že postupně budeme potichonku nenápadně platit bitcoinama v různých podnikách a doufat v to, že nás nezrušej a že jednoho dne si ty lidi všimnou, že třeba je krize, měna česká jde dolů, ale pořád ty bitcoiny stály stejně a postupně pomaličku nenápadně přejdu na tohle. No tá cesta zevnitř je ťažká, ale ako podľa mňa nie je to úplne marné, že keby som si myslel, že to je úplne marné, tak 3 roky nepíšem knihu a nešediviem pri tom a nesnažím sa to teda ako nejak tým ľuďom vysvetliť. Podľa mňa je dôležité to, v
o čom vedia ľudia a v čo veria ľudia. Hej. Preto som tu, hej, preto sa s vami rozprávam. Je to dôležité. Ale nie je to postačujúca podmienka na to, aby sa to zmenilo. Hej. Ale ako v tej knihe popisujem nejaké scenáre, že to, čo sa deje, kríza neskončila, neviem čo. Najpravdepodobnejší scenár je ten zlý scenár. To znamená, že zaplatíme za túto neefektivitu, neefektivita ako v ekonomickom žargone, nižším rastom, hej. A teraz ja neviem, jak silný je to kapitalistické monštrum, že koľko rastu vie ešte generovať, ale je možné, že to nebude nízky rast, ale že to bude ako keby už pokles, degradácia, hej. A potom, ak sa ten parazit v podobe tej neefektivity nezbadá a neprestane oslabovať ten organizmus, ten kapitalizmus, tak je možné, že to skolabuje, hej. No a teraz, keď to skolabuje, keby skolaboval finančný systém, tak je dôležité, čomu veria ľudia, hej, že vy už minimálne budete mať aj iné vysvetlenie ako to, že kapitalizmus zlyhal, hej, alebo že za to môžu maďarskí Židia, alebo že za to môže neviem čo, hej, že už budete, že možno to bolo aj niečo, čo tie centrálne banky robili, hej, a to je podľa mňa strašne dôležité, lebo potom sa bude rozhodovať, že čo príde potom, hej, a že keď to skolabuje, my, takí ľudia, čo rozmýšľajú podobne ako ja, tak oni podľahli, ja to volám ako taký romantizmus, že krízový romantizmus, že všetci sme si mysleli, že to je už tak zle, že to musí skolabovať, po prvý predpoklad, a druhý predpoklad, že to, čo príde potom, bude lepšie ako to, čo máme tu, hej. A ani jedno, ako ja tam nevidím, prečo by to tak muselo byť, hej. Nehovorím, že to tak nemôže byť, ale nevidím, prečo to tak musí byť, hej. A preto treba byť podľa mňa aj nachystaný, že keby to náhodou skolabovalo, čo nie je najpravdepodobnejší scenár, tak aby tí ľudia ako keby boli ochotní prijať niečo lepšie, že aby to neskončilo zle. A tá druhá otázka bola, ja som už... Hej. Tak já děkuji ještě za jednu možnost položit otázku a chtěl bych si poptat a poprosit organizátora, moderátora o výjimku. Může říct jo nebo ne, a pokud ne, tak tu výjimku jakoby nevyužiju, otočím skutečně ten dotaz jenom na jednoho z panelistů, ale ta otázku bych chtěl nasměřovat na každého jedného z těch panelistů a slibuji, že odpověď bude rychlá. Ako to môžete za nich slúbiť? Takže já zkusím položit otázku a pak, jestli dostanou svolení, tak a to necháme na všechny. Zajímalo mě, pánové, jeden po druhém, a asi každý z vás má nějaké úspory. A procentuálně, jaké máte rozdělené ty úspory mezi jednotlivé možná likvidity nebo měny, o čem se tady bavíme, zlato, bitcoiny a tak dále? Tak ja vám teda túto otázku takto dovolím položiť, lebo je veľmi blízka tomu, čo som ja chcel položiť na záver všetkým, takže môžeme. Nič z toho, čo tu budete počuť, nemôžete brať ako investičné poradenstvo. Zejména ode mě, protože já žádné úspory nemám. Tak já jsem své úspory konvertoval do prostorného prvorepublikového domu a než naakumuluji další, tak to bude chvilku trvat. Ja by som musel konzultovať Excel, aby som vám to povedal úplne presne. A ešte teraz, jak sa to hýbe. Zle sme otvorili rok. No, mám akcie, klasické akcie. Mám klasické zlé peniaze, čiže mám nejakú hotovostnú rezervu. Ja tam v tej knihe píšem, že plus minus by to malo byť 6 mesiacov výdavkov domácnosti, že aby bankové prázdniny boli veselými prázdninami, tak je dobre mať aj hotovosť. A časť z tých peňazí teda mám aj v zlate, samozrejme, teda to ste si už tipli asi. Ale takto, že v tom zlate mám možno menej, než by si niektorí na základe toho, čo som tu rozprával, mohli myslieť, že ja teraz neviem, koľko je to na percent, ale určite to menej ako 20%. Lebo viem, že teda chodia takí, predávajú také produkty a hovoria, že 30% to musí byť, ale nemusí. A čo ešte mám? Nehnuteľnosť nemám, to mi chýba do optimálneho mixu. Keďže ja som taký ten burič, hypotekárny burič na Slovensku, ktorý teda vyvraca ten mýtus, že musia všetci bývať vo svojom. Ale tú nehnuteľnosť by som tam ešte mal mať. No. Čiže taký klasický. A v tej knihe ja aj to píšem, ako neobjavil som žiadnu zázračnú formulku, ako píšem, že teda treba mať úspory na dôchodok a tie úspory by treba mať ako rozdelené v tých klasických triedách aktív, čo sú dlhopisy, akcie, nehnuteľnosti. S tým,
Myslím, že ale varovný prst, že kto chce teraz nakupovať dlhopisy a akcie, tak ako bol by som asi tak trošku opatrnejší vzhľadom na to, čo robia tie centrálne banky a že vlastne podľa mňa dnes nikto nevie, čo stojí. Hej? Že to je ako taký jedna vec, ktorú si máte zapamätať, že podľa mňa všetci tápu a to znamená, že tie akcie môžu byť úplne inde za rok. Ale neviem, či som bol dostatočne konkrétny. A ešte, že kde to všetko držím. No, já mám nějaký stříbro tady od vlády. Nakupujte. A nakoupil jsem ho těsně předtím, než spadlo. Takže všechno, co jsem řekl, tak mi věřte. No a vždycky, když se mě na to někdo ptá, tak jako podle mě nejlepší investice, sám se tím samozřejmě neřídím, ale nejlepší investice je mít hromadu dětí. A jako je to historicky prověřený. V dobách nejhorších, i bankovní prázdniny, když nemáte peníze, tak můžou být zábavný s dětma, že jo? A hlavně to dělání dětí je zábava, když máte s kým. Takže investujte do dětí, jako historicky nejlepší metoda, jak zainvestovat, návratnost obrovská, když je budete mít rádi, že jo? Tak se o vás postarají na starý kolena, ať se stane s penězma cokoliv. Jako doporučení, kolik dětí máte, jako je to podivučí zlato. Ja by som to ináč, ja o tom píšem v tej knihe náhodou, ale že tie deti to úplne nie je tak, jak si myslíte, že keď sa pozrite ako historicky, ale aj z evolučného hľadiska na to, že tie deti nemajú príliš motiváciu na to, aby ste vy v starom veku viedli dobrý život. Že keď plánujete cestovať okolo sveta za peniaze svojich detí, tak vám musím teda povedať, že to asi nezrealizujete. Lebo skúste si predstaviť situáciu, že máte tých, ja neviem, 65 rokov a teraz chcete teda na tú letenku a vnúčka akurát má narodení a teraz ako vaša dcera sa rozhoduje, že kúpim darček vnúčke alebo vám letenku. Tipnite si, ako to dopadne. Takže deti sú poistka, ale iba ako keby ten spodok, hej, že deti teoreticky, keď sa vám podaria, to tiež není garantované, lebo máte nejakú distribúciu a to môže byť aj vrah, aj zlodej, ale deti ako keby vás ochránia od toho katastrofického scenáru, ale ako ten nadštandard si musíte, obávam sa, našetriť sami. Tak a posledná otázka bude odtiaľto. Ešte tady byla čtvrtá otázka. No, tak jo. Tak já začnu. Tak dobrý večer, já bych si chtěl zeptat pana profesora Šímy. Zajímalo by mě, co si myslí o tom, jak by probíhal přechod na ten model, kdyby byla konkurence těch měn. Jinými slovy, představme si, že se zítra třeba Andrej Babiš zbudí a neřekne, jako Bitcoin je blbost, co to je, ale řekne, jo, je to fajn nápad, tak pojďme třeba podpořit tady tu myšlenku, že by bylo více měn, že by existovala ta konkurence. A tím by třeba podnítili změnu nějakého klimatu společenského a uvažování, řekněme, větší skupiny lidí o tom, že by vlastně bylo fajn zkusit tu jinou alternativu. A ti lidi by začali využívat těch alternativ. No a teď nastane situace, jako třeba dneska nastala s bitcoinovým kurzem, že z ničeho nic prostě se to změní o $40 za bitcoin, tak stejně tak by se to mohlo dít u těch jiných alternativních měn. Tím, že tam pochopitelně stoupí nějací větší hráči, nějaké větší entity, které by byly schopny ovlivnit ten kurz. To znamená, zajímá mě to, jak si představujete, že by vlastně probíhalo, jo, jaký by to mohlo mít dopad na nějakou jistotu, na nějakou jako očekávání jistoty těch lidí, protože předpokládám, že dneska pořád ještě velká většina těch lidí důvěřuje těm státem emitovaným penězům právě proto, že očekává jakousi míru stability, byť jasné, že není absolutní, ale očekávám, že dneska těch 100 korun zkrátka nebude za rok asi jako 5 korun. No. Takže to už je selhání toho systému. Děkuji. Tak počkejme, až bude obměněna bankovní rada České národní banky. Uvidíme, jestli se zvýší nebo sníží riziko nějaké změny toho systému. Já myslím, že jako my máme příklady těch jaksi změn, tedy přechodů od režimu, kde je jedna měna, k
k režimům, kde jich začíná paralelně obíhat více, že to může být krásně pozvolný přechod. Stačí, jak tady o tom Juraj hovořil, a jak se to konec konců v Latinské Americe v některých zemích jako zavádělo, že se zkrátka zruší to ustanovení o zákonném platidle a najednou lidé začínají jaksi spontánně přecházet na nějaké měny, třeba existující státní měny, ale jako jiného státu. Čili my bychom u nás mohli čekat, že vedle sebe začne jako obíhat euro a česká koruna, najednou vedle toho, pak, když to bude možné, se může zvyšovat podíl nějakých jako soukromně emitovaných měn. Ono to vytvoří prostor právě pro podnikání, přičemž ta klíčová vlastnost pro úspěch té alternativy bude, že přesně na tuto vaši otázku ti podnikatelé budou reagovat, že oni vám budou nějakými mechanismy garantovat tu budoucí kupní sílu. Tak, jako to dělá Bitcoin konec konců. Tím, že omezuje pomocí toho algoritmu nárůst množství. No a za nějakou dobu se ukáže, že zkrátka vedle sebe jsou ti různí zprostředkovatelé, prostředníci směny, no a ty spolu konkurují tak, jako to bylo historicky. No a pak je otázka, co z toho nakonec bude, kolik jich bude. A to už nikdo samozřejmě neví. To by byl jako pokus o jakési centrální plánování. Odhad toho, jak ty trhy dopadnou, to my nevíme. Ale klíčem, aby každý z nás měl tu možnost říci ne, nechci používat tuto měnu a mít legální, nekriminalizovanou možnost používat nějakou druhou. A já myslím, že bychom byli všichni milé překvapeni, jak si pozvolna a s jakou nápaditostí se ten systém bude vyvíjet. Ale garance samozřejmě žádná není. Nicméně v tom našem systému my nemáme taky žádnou garanci, jenže jako politici zvolí oni monopolisty do čela toho mocného úřadu, kterému se říká centrální banka, a my máme jistotu, že nám budou nadále ředit kupní sílu a jenom nevíme, jak rychle. A proto se následně jako celá společnost monopolizuje, protože všichni na finančních trzích místo toho, aby se věnovali nějakému zvažování investičních alternativ, tak odezírají z rtů centrálním bankéřům, protože zkrátka to, co oni řeknou, je to nejdůležitější, co je v tu danou chvíli zajímá. Ďakujem a dám priestor na poslednú otázku. Ďakujem. Možno otázka na pána Karpiša, trošku menej filozofická. Je pravda, že centrálne banky sťahujú svoje zlaté rezervy späť zo zahraničia, pretože ich majú rozdelené po svete? Ak je to tak je na to nejaký dôvod? Napríklad sa máme niečoho obávať, alebo už došli im nápady, alebo papier, alebo... Obávať sa treba stále. No zachytil som, že niektoré, že začal s tým ešte Chávez, nech mu je zem ľahká, že on to z tej Ameriky začal sťahovať a potom v Nemecku bola taká iniciatíva, že teda chcú, aby tá Bundesbanka si to z toho New Yorku doviezla a naplánovali to na neviem koľko, 30 rokov. Takže sú také iniciatívy, a to podľa mňa súvisí s tým, že tí voliči začínajú ako keby sa zaujímať o to, že ako to funguje a majú pocit, že to zlato je lepšie mať bližšie ako ďalej, čo teda ja tomu rozumiem, tomu sentimentu. Ale zase ja neviem, či tam to zlato je, lebo to sú okolo toho potom také príbehy, že prečo to tej Bundesbanky nedali naraz, prečo si to neodviezli, či tam to zlato vôbec majú, do toho nevidím, až taký zosieťovaný nie som, ale minimálne to ukazuje, že teda to zlato aspoň tí centrálni bankári ešte berú trošku vážne, či aj tí normálni, obyčajní ľudia by mohli. Dobre, ďakujem všetkým, som sám seba stíchol, áno. Ďakujem všetkým strašne pekne za účasť, boli ste super v diskusii, určite môžeme pokračovať do neskorých hodín dole v kaviarni, kde si môžete za dobré peniaze kúpiť koláče, pitie, kávu. My sme tu síce ideologickí anarchisti, ale kávoví fašisti, takže máme fantastickú kávu.
Ja by som len pripomenul, teda túto akciu samozrejme podporil a ako sme tu v priestorách paralelního polisu. Vstupné je dobrovoľné. Ak máte nejaké tie bitcoiny a nevadí vám príliš, že zrovna padol ten kurz, tak nás môžete tam podporiť, je QR kód na stole. Veľmi oceníme nejaké malé dobrovoľné vstupné. Rovnako teda si za bitcoiny môžete kúpiť Jurajové knihy. Poponáhľajte sa, nie je ich veľa. Aj Dominik teda predáva. Teda v oboch prípadoch je to za bitcoiny. A myslím, že som tým povedal asi všetko, čo som chcel. Šípak mi to potvrdzuje. Takže ja ďakujem strašne pekne Dominikovi Stroukalovi z Mises Institútu Československo. Makroekonómovi, manažérovi, pánovi Jiřímu, správne to česky skloním, Štegovi. Jurajovi Karpišovi z Inštitútu INES, autorovi knihy Zlé peniaze. A rektorovi Vysokej školy Cevro Institút, pánovi profesorovi Jozefovi Šímovi. A najviac vám všetkým, že ste prišli.